Takže toto video bude moju činku, takže chcem dať like, obe komentáře ideme. Takže toto moja činka je to je tvá moja činka, 2 kg činka, to je moja tlaková činka, to je moja super činka, takže to daj like, obe a komentáře. A já chcem být veľký, chcem mať veľké svaly, chcem být pozorovaný, chcem taky být slavný, že být youtuber slavný, a ještě hráč a ženy a taky pozorovaný, takže chcem mať taký život, chcem mať na motorku vždycky, chcem být pozorovaný. A chcem toto tak cvičiť, a chcem aj tak hrať na base tak, jak vurajem to môže byť hruba, a ešte že nebude like, a veľkú mášky, chcem ženu. Stočinka je moja, tvoja kločinka, takže ja cvičím rád, bo mňa baví aj hrať, a robiť videa na YouTube, aj cvičiť, takže toto je moja činka tlaková, takže mám tú činku, takže nezabudnite dať koment, like a odber, takže to je moja činka tlaková. Tak, to je moja činka, to je, jak som si kúpil, to je moja tlaková činka, to je moja obľúbená činka, takže mám ešte 4, takže mám na balkón 2 a ešte mám tam jednu takové ťažko, to veľmi ťažká, ale ja rád cvičím, rád robím videa na YouTube, rád cvičím a hrajem na basenek, to je môj život. Takže chcem byť taký, že chcem taký byť chlap, že mať vodičky, ženu, tak potom čo cvičí, takže chcem like, odber a koment, takže tá činka je moja obľúbená činka, tak. Takže toto už bude ukončené, takže na YouTube sa už vrátim furt, už budem robiť každý deň videa a budem furt, takže to môžem, takže každý deň budú robiť videa na YouTube, takže nezabudnite like, odber a koment a čau, že budem furt tu na videa, aby ste videli, takže zdieľavanie, lajky, komentáre, čau.